Ešte predposledný júnový víkend sa tradične v Banskej Bystrici konali majstrovstvá Slovenska v malom futbale. Každoročne ide o atraktívne podujatie a v tomto roku sa v hlavnej kategórii predstavilo 40 tímov z celého Slovenska. V kategórii 40 plus si zahralo 18 mužstiev a o titul majsteriek Slovenska bojovalo 6 ženských tímov. Medzi účastníkmi nechýbali ani horúce želieska z nášho mesta a tentoraz sa tam predstavilo až 7 martinských tímov. Dve mužstvá reprezentovali naše mesto v kategórii 40+, bolo to mužstvo ZEL a FC CCM Citron. A v hlavnej kategórii sme vlastne dostali 4 miestenky pre minuloročné 4 najlepšie týmy, čiže my ako víťazi, vicemajstri AC Roma, potom tretí FC CCM Citron a štvrtý FC CMC Stav. A udelená bola aj divoká karta mužstvo ZEL, ktoré nakoniec aj dobre, že bola táto karta udelená, pretože mužstvo ZEL sa umiestnilo zo všetkých tímov najlepšie a vlastne prekonali aj to naše maximum, ktoré sme my mali ako Bambareci z roku 2020, kedy sme dokračali do štvrťfinále, tak oni sa ešte teraz posunuli ten stupienok vyššie a dostali sa do semifinále. Vynikajúce účinkovanie mužstva ZEL bolo počiarknuté aj silným a kvalitným tímom, ktorý bol poskladaný prevažne z hráčov z Nike Superligy, doplnený o kanoniera Mária Almaského. ZELkáči si vynikajúco počínali v základnej skupine, kde s výnimkou zaváhania s mužstvom Košíc ostatné 3 zápasy vyhrali. Zo skupiny postupovali z 2. miesta. Následne si poradili s mužstvom Engerau Boys z Bratislavy, čím si zabezpečili miestenku do štvrťfinále. Sa stretli s ďalším veľmi známym mužstvom z Bratislavy, Papala Lulu, a tých porazili úplne suverene 5-0, čo znamenalo, že išli hrať semifinále. A tam sa vlastne stretli s takou stálicou malého futbalu FC BPN Bratislava, kde to bola bezgólová remíza. Ja som ten zápas moc nevidel, ale vraj tam boli nejaké šance. Nakoniec nešťastne prehrali na penalty. To znamenalo, že hrali o 3. miesto, kde sa stretli s Today Hydrocrest Prešov, to je niekoľkonásobný zimný víťaz malého futbalu. A tam vlastne prehrali, tuším, že 2-1, tak skončili celkovo na 4. mieste. Super, akože spravili pekné meno Martinu, ako hovoríme aj s Vintom, aj s Ríšom Líškom, že ten malý futbal sa snažíme tu na nejako spopularizovať, myslím, že sa nám to za tieto posledné roky darí. Takže som tomu rád, akože je to náš rival, ale som rád, že proste takýto výsledok spravili. Bambariaci na majstrovstvách tentoraz nemali svoj deň a zo 40 zúčastnených tímov skončili v tabuľke presne v polovici. So silami sme boli niektorí na dne, ale naozaj hovorím, že som spokojný s týmto tímom a ak môžem ešte takú zaujímavosť povedať vlastne, že po bratislavskom BPN tíme sme vôbec druhý tím, ktorý sa pravidelne zúčastňujú týchto majstrovstiev už od roku 2016, takže tuším, že to bol náš 9. ročník. A ďalšiu takú zaujímavosť, že na týchto majstrovstvách bol jeden hráč z nášho tímu, ktorý sa ich zúčastňoval pravidelne, a to Aďo Žilák, ktorý nastúpil vlastne každý rok, takže za tomu tiež patrí veľký obdiv. O 2 pozície nižšie ako Bambariaci, teda na 22. mieste, skončili hráči martinského mužstva AC Roma. 2 miesta po sebe obsadili ďalší 2 martinskí zástupcovia. Na peknom 16. mieste skončili hráči mužstva FC CMC Stav a hneď za nimi 17. priečku obsadili hráči FC CCM Citron. Ako už bolo povedané, martinské farby hájili mužstva aj v kategórii 40+. V tej skončili spomedzi 18 tímov hráči ZELka na výbornej 5. priečke a legendám z Citrónu sa ušla 14. pozícia. Ja toto hodnotím ako veľmi pozitívny ročník pre celú martinskú ligu v malom futbale. No a už len dodajme, že majstrom Slovenska sa v hlavnej kategórii stalo mužstvo z hlavného mesta FC BPN. V kategórii mužov nad 40 rokov si zlaté medaily odniesli hráči mužstva Baustav Bardejov a v kategórii žien sa majsterkami Slovenska stali pohronské baby zo Zvolena.